ako ste povedali, som už pár mesiacov v Boleslavi. Tým, že vlastne na podzim sa hrala aj tá Európa, tak tie zápasy išli rýchlo za sebou, tak to pre mňa bolo nejaké jednoduchšie, lebo aj sa veľa cestovalo, tým pádom som mohol aj sa s tými chalami viacej spoznávať na tých cestách a tak ďalej, takže bolo to pre mňa čosi jednoduchšie a myslím si, že aj do tej kabiny aj celkovo si myslím, že som zapadol celkom dobre a chalani ma prijali tiež dobre, takže cítim sa tu veľmi dobre. Tak úplne poprvé som asi kopal niekde doma, ale čo si už ja potom nejako pamätám, tak viem, že na dvore vlastne ako u nás na sídlisku boli nejaká partia chalanov, čo sme si spolu kopávali a tak, a potom už nejakí tí starší začali chodiť na tréningy. Ja si pamätám, že som prišiel domov a hovoril som rodičom, že by som už aj ja to chcel nejako skúsiť, alebo že by som chcel začať vlastne chodiť na tréningy, tak ma zobrali tiež vlastne s tými staršími nejako skúsiť a potom už odvtedy som vlastne začal chodiť už pravidelne na tréningy a keď to beriem spätne, tak to bolo super rozhodnutie. Tak môj herný štýl je nejaký, ako myslím si, že som nejaký klidný na tom hřišti. Zároveň sa snažím byť aj agresívny v tých defenzívnych súbojoch a tie moje prednosti je nejaké, myslím si, čítanie hry a ten prehľad v tej hre. Tak už som dlhšie v tej slovenskej lige není, ale keď to mám porovnať ešte vtedy, keď som tam bol, tak v tej slovenskej lige dávajú viacej šancu tým mladším hráčom. Je to tam trošku také, v tej českej lige je viacej tej zodpovednosti, viacej taktiky, viacej fyzičnosti, takže na Slovensku mi príde, že tie kluby chcú tých hráčov predávať a v tej českej lige mi príde, že tie kluby chcú ísť za úspechom. Hrdý som asi najviac na titul so Žilinou, keď sme tiež ako mladé mužstvo vlastne prešli dá sa povedať, celkom ľahko ligou a zvládli sme vyhrať ten titul o dosť bodov a keď si spomeniem na tú partiu, čo sme tam urobili vtedy, tak bol to fakt super pocit a rád na to spomínam. Tak najhoršie, nemám konkrétne jedného supera, ale vždy najhoršie, alebo respektíve aj najlepšie sú to najlepšie zápasy s tými najkvalitnejšími týmami, či to je Slavia, Sparta. Hrá sa proti nim strašne ťažko, ale zase zároveň na druhej strane ma tie zápasy veľmi bavia a dokážem si ich užiť aj futbalovo. Tak pre mňa to vždy bola česť reprezentovať Slovensko a byť vlastne medzi tými vybranými hráčmi z tej kategórie, alebo teda potom na jednom zraze aj vlastne v seniorskej repre. Takže pre mňa to bola určite česť a taká určite nejaká zodpovednosť a motivácia pracovať ďalej. Keď som bol úplne malý, tak asi nie, ale postupne, keď som vyrastal a už som sa nejaký dlhší čas pohyboval v tom futbale, tak mal som Stevena Gerrarda, môj obľúbený tým bol vlastne FC Liverpool, takže ako ich vtedajší vodca, ten Steven Gerrard bol u mňa najviac. Neviem, popravde neviem, čo by som úplne robil. Mám rád cestovanie, takže možno niečo spojené s tým, ale ešte keď si spomeniem, keď som bol mladší, keď sa nejako medzi futbalom a tak viem, že škole mi išla celkom matematika alebo takéto logické riešenia veci, tak možno, že aj tým smerom, ale to je všetko keby.
nemám netradičné koníčky, nemám asi nič. Väčšinu času voľného alebo tak trávime s rodinou, alebo keď som sám, tak sú tam normálne koníčky, takže nič nezvyčajné. Film obľúbený film nemám, ale mám seriál Faudu na Netflixe. Dá sa povedať, že som to až žral, keď som to pozeral, takže ma to fakt bavilo a štýl hudby počúvam všechno. Väčšinou je to podľa nálady, niekedy keď mám fakt dobrú náladu, tak si pustím niečo rýchlejšie. Mám rád, keď tomu textu rozumiem, takže je to aj podľa fakt tej nálady a podľa toho, čo je v tom texte. Tak zlozvyk mám, som dosť línej, takže niekedy mi to je dosť vyčítaný doma, ale niekedy sa snažím na tom pracovať a neviem, či to dokážem odstrániť. Neviem, či to je úplne rituál, ale ako snažím sa stále, že si napríklad obúvam prvú kopačku ľavú, až potom pravú, takisto s chráničom, väčšinou aj vlastne na hřište stále vstúpim prvýkrát ľavou nohou už aj na rozcvičku, aj potom vlastne na nástup, takže asi toto, ako nepovažujem to za nejaký úplný rituál, ale už to mám proste tak, že už to mám v sebe. Tým, že mám vlastne doma dvoch chalanov, tak a tým, že vlastne oni vyrastajú v tom futbalovom prostredí, tak začínajú alebo už začali mať radi futbal. Takže dosť aj vo voľnom čase sa to točí okolo futbalu. Už začali chodiť aj na tréningy, tak sa snažím ich podporovať na tých ich tréningoch a v nejakom voľnom čase. Potom cez leto majú strašne radi, keď jazdíme na bicykloch, takže to je také, dá sa to povedať, že dosť športové a som rád, že aj oni, že majú k tomu športu dobrý vzťah a dúfam, že to bude tak ďalej. Osobne pre mňa, keď som sám, tak mám rád, keď si fakt pozriem nejaký seriál. Ale keď s rodinou alebo tak mám rád, keď sme niekde pri mori, keď môžeme fakt spolu relaxovať a tráviť ten čas, že môže tá hlava fakt vypnúť, nemusí nad ničím rozmýšľať a fakt sa venovať tým osobám, s ktorým som tam. Čaj, kino, Bila, Pravá, leto a deti. Pizza. More.